A ľudia si nás do tohto zastupiteľstva zvolili okrem iného aj preto, aby sme boli akýmisi strážnymi psami toho, ako sa tu hospodári. Tak sa potom prosím nečudujte, že strážime, ako hospodárite s verejnými financiami a že to robíme niekedy rázne. Musím povedať, že pre nás je teda v aktuálnej situácii akékoľvek zvyšovanie daní neakceptovateľné. A to hneď z niekoľkých dôvodov. Prvý dôvod je, že my tu máme regulárne ukončené policajné vyšetrovanie maximálne netransparentnej spoločnosti Turec AS, z ktorej vyšiel obvinený ako je nedávny šéf, tak aj jeden mestský poslanec. A to nie je žiadna sranda. Takto sa tu hospodári s mestskými financiami. A ja osobne si myslím, že to je len špička ľadovca toho, ako táto spoločnosť funguje. Táto firma má 100-tisícové tržby, ktoré by inak mohli byť súčasťou mestského rozpočtu. Lenže nejakou záhadou sa tie 100-tisíce, ktoré prichádzajú do Turec AS, menia na zisk, ktorý je niekedy záporný, alebo len zlomok toho, aké sú tie tržby. A kým nemáme toto vyriešené, kým nemáme zrušenú Turec AS, alebo kým nemáme presmerované tieto príjmy z parkovania a z autobusovej stanice, tak naozaj nemôžeme žiadať ľudí a firmy, aby sa nám skladali väčšou mierou na financovanie aparátu mesta. Kým nemáme vyriešený tento nadbytočný počet poslancov, ktorý tu máme, a tiež kým nemáme vyriešeného jedného nadbytočného viceprimátora, tak to stále nemôžeme s čistým svedomím žiadať. Druhý dôvod je neporiadok v súčasnom výbere daní, na ktorý doplácajú poctiví platiči. Jednak tí, ktorí dane platia, a jednak tí, ktorí ich platia správne. A v súčasnosti sme podľa náhodného výberu NKÚ najhoršia samospráva, pokiaľ ide o vymáhanie pohľadávok od neplatičov. Vysia nám tam približne 2 milióny, ktorých aspoň časť vieme získať, kebyže sa do toho poriadne oprieme. A naozaj si nemyslím, že napríklad niektorí bývalí mestskí poslanci, ktorí sú tiež vedení medzi týmito dlžníkmi, si nemôžu bezodkladne dovoliť zaplatiť tieto svoje pohľadávky. Keby na to využívame všetky zákonné možnosti, čiže keby využijeme exekúciu, keby využijeme zadržiavanie vodičského preukazu a keby sa do toho, ako som spomínal, poriadne oprieme. Čiže ak mesto nezavede efektívny spôsob vymáhania týchto nezaplatených pohľadávok, tak naozaj nastane situácia, že mesto síce vyrúbi plus 100% zvýšenie daní, a reálne ale vyberie možno plus 70% a zás bude musieť tieto dane možno o rok zvyšovať, lebo to nebude sedieť, lebo budú chýbať financie a dane tak nakoniec budú tí platiči platiť dvakrát aj za neplatičov. Ďalšia vec je nesprávna kategorizácia pozemkov, za ktoré sa vyberajú dane z nehnuteľnosti. Dubnica nad Váhom po tomto kroku získala do rozpočtu 500 000 ročne navyše. Martin by mohol získať aj 1 milión, keďže sme raz také veľké mesto. Ale hoď by to bolo aj menej, stále to stojí podľa mňa za tú námahu. Ale jeden príklad za všetky, a tu by som poprosil obrazovú prílohu, ktorú som mal pripravenú. Respektíve 3 obrazové prílohy. Táto prvá obrazová príloha ukazuje mestskú časť Stráne a tie výraznené časti sú miesta, kde máme nesprávne zakategorizované pozemky popri domoch, ktoré sú vedené ako trvalý trávnatý porast, respektíve lúky a pasienky, čiže poľnohospodárska pôda, namiesto toho, aby to bolo vedené ako záhrady. Poprosím ďalšiu grafiku. A ešte by som poprosil tú tretiu, čo je, lebo tá nadväzuje na tú predošlú. A tu som vypichol jeden konkrétny dom, kde vidíme, aké následky to má pre náš mestský rozpočet, keď máme takto nesprávne zakategorizované pozemky. Čiže namiesto toho, aby dotyčný platiteľ dane platil regulárne 38 eur za daň z nehnuteľnosti, tak mu to vychádza na nejakých 29 centov, lebo na základe verejne dostupných informácií z katastra, z listu vlastníctva má tie pozemky popri dome ako trvalý trávnatý porast a nie ako záhrady. A mrzí ma, ak si tu niekto z prítomných spoznal svoju nehnuteľnosť, ale malo by to byť možno aj také memento, že by si to mal dať do poriadku predtým, než žiada od ľudí, aby sa skladali na chod mesta. A ešte poprosím tú jednu grafiku, ktorá tam bola.
Toto je príklad Tomčian, kde vidíme skôr taký rozpor medzi novousadlíkmi a starousadlíkmi, kde tí kvázi starousadlíci platia tie dane z nehnuteľnosti riadne podľa tej správnej kategorizácie, ale tým novousadlíkom už to je zakategorizované nesprávne, čiže majú okolo domov kvázi poľnohospodárskú pôdu, ktorá spadá pod úplne iný daňový rámec. Suma sumárum, zvyšovanie daní v Martine je ako taká nekonečná jazda na kolotoči, kde každé kolo je drahšie a drahšie, no my sa stále pri tom točíme na jednom mieste. A to doslova. A prepačte, ale na základe doterajších skúseností s vašim hospodárením, čiže tým, že akékoľvek financie navyše nebudú znamenať rozvoj mesta a na základe vašej neochoty prísť aj s alternatívnymi zdrojmi, ako u občanov a firiem, za navýšenie daní náš klub Reštart Martina nezahlasuje. A nezahlasujeme za to, ani keby išlo navýšenie o 1 jediné percento a budem sa veľmi čudovať tomu, ak sa niekto v tejto sále rozhodne inak. Ďakujem.